To je robot! Kto to je? Prezidentov syn. Terajšia vláda, zosobnená jej predsedom, stráca morálny kredit. Ja som z teba urobil prezidenta. Ja som si vymyslel túto republiku. To ty by si mal byť vonku, zri. Za totality tam boli psychopati, lebo režim, a teraz si ich volíme sami. Priveľa slobody môže byť niekedy na škodu. Na čo mám tajnú službu? Dá sa vymyslieť všeličo. Není problém, efendi. Chalán bude úplne v delíriu. Nebude vedieť, čo sa s ním deje. Prečo to spravili? To by som najradšej vedel ja od vás, dievča. Čo nastane v tomto štáte, ak ešte aj vedenie tajnej služby bude mať v rukách vládnúca strana? Vola, čo dostaneš? Nevola, čo polovicu. Starého buď porazí, alebo konečne odstúpi. Mám novinku. Niekto chce hovoriť o únose. Lebo som uniesol prezidentovi syna. Necvič so mnou, lebo ja zastavím teba. Keď si dovolí štátny orgán zobrať prezidentovi syna, čo spravíme? Oskar. Tvrdí, že únos prezidentovho syna ste organizovali priamo vy. Klame, aj prezidentov syn klame. Chce sa silou mocou hrabať v špine? V sračkách? Ty koho chce zavrieť? Mňa. Mňa chce zavrieť? Jak teraz by sa nám predstavím? To som chcel o teba tak moc? Moji ľudia sa išli vykecávať, to bol tvoj človek. A preto sa skrývam, že sa proste bojím o život. Telefóny tohoto človeka. Príchody, odchody. Zajtra vám príde rozhodnutie o odobratí prípadu. Nájdi Binesa, zavolaj, ja ti poviem ďalej, že mŕtvolá. Povýšia ťa. Budem vypovedať, ale musím vonku z niečoho žiť. Marta, sledujú nás stále. Vodne v noci, napichli mi jej telefón.